Chcel by som vás všetkých dnes privítať na tomto mieste, ktorý ste prišli. Osobitne by som chcel privítať Juda Antoana z Malajzie. Welcome, brother, and feel here like in Malaysia. A chcel by som privítať aj priateľov z Katolíckej univerzity. Aj tých, ktorí prišli zo slovenskej vsi, tu vidím nejakých. Zostraň pod Tatrami už teraz. Dobre, možno tu aj z Veľkej Lomnice sú, neviem, či prišli. A možno prídu. Ale aj všetkých vás, Križovčanov. Takže sme sa tu zišli preto, aby sme uctievali nášho Pána, aby sme počúvali Božie slovo, aby sme sa modlili. Tak ja verím, že dnes to bude požehnaný čas. Amen. Čakáte? Ste hladní? We are hungry. Amen. Takže postavme sa pred Pána a On môže nasýtiť náš hlad takým spôsobom, aký si to nevieme predstaviť. Pane, ťa voláme, aby si prišiel na toto miesto dnešný večer. Pane, chceme ti otvoriť teraz svoje srdcia, aby ty si, Pane, mohol konať na tomto mieste v našich životoch. Pane, vylievaj svoju milosť dnes na nás. Pane, dotýkaj sa tých, ktorí sa chceš dnes dotknúť, aby spoznali, že ty si Boh, ktorý je živý. Pane, smerní sme po tebe. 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 Nech táto oslava naplní ulice. Pane, smerní sme po tebe. Pane, smerní sme. Pane, smerní sme po tebe.
smrdy sme pod zemou.